Takže čaute, moje meno je Silvester a som bývalý reprezentant Slovenska v plávaní a taktiež nejaký amatérsky triatlonista, keďže pár triatlonov ako plavec mám za sebou, avšak iba v nejakom amatérskom rozsahu. Pred týždňom alebo pred 6 dňami som bol na operácii kolena, predný krížny väz, kde mi robili vlastne 2 diery do 2 kostí, kde mi vlastne ťahali môj štep z kvadricepsu ako náhradu za predný krížny väz a taktiež šili menisky. Dobré ránko, je 16.6., 6 hodín ráno a ja odchádzam na operáciu kolena. Áno, viem, posledný mesiac a pol som sa tým sociálnym sieťam nevenoval až toľko. Tréningov individuálnych aj skupinových už nebolo až toľko. Nepríjmal som nových ľudí presne práve preto, že sa mi stal úraz kolena v práci, ktorý vyžadoval operáciu. Čakal som mesiac a pol na termín spojeným so všetkými vyšetreniami, magnetickými rezonanciami, predoperačnými vyšetreniami. Ale dnes je ten deň a dúfam, že to všetko dobre dopadne. Ja sám ešte ozvem z nemocnice a dúfam, že dnešný deň dobre dopadne. Takže včera, 16.6. v pondelok, som vlastne postúpil tú operáciu. Nedalo sa už natočiť kvázi nič, alebo nestihal som po príjazde do nemocnice natočiť nič, pretože sa tam riešili ešte nejaké veci ohľadom poradia. Tým, že som mal ísť, alebo bol som dohodnutý ako druhý v poradí, mal som ísť niekedy o 10:30 alebo o 11:00 a jedna pacientka predo mnou bohužiaľ vypadla. Takže som nemal ani čas nejako sa prichystať na operáciu, pretože som tam iba došiel, lahol si, predliekol som sa a išiel som vlastne rovno už na to, bez nejakej väčšej prípravy. Aspoň som nemal čas na ten stres. A bolo to fajn, super personál a uspali ma. Ja som sa zobudil potom až niekedy po obede o nejakej 1:00, 2:00. Vlastne z operácie si nič nepamätám. Došiel za mnou doktor, ktorý mi povedal, že našťastie dopadlo všetko v poriadku. A vlastne čo mi robili? Zašívali mi oba menisky, aj mediálny, aj laterálny. Dnes sa nedialo, dávali mi stále infúzie proti bolesti, ešte nejaké lieky. Takže čaute, je nedeľa ráno a máme 6. deň po operácii kolena. Čo nás čaká dnes? Dnes nás čaká iba robenie 2 základných tréningových plaveckých plánov na 2 až 3 mesiace. Pre mojich 2 klientov, ktorí sa chcú stále zlepšovať a plávať, aj keď ja budem mimo bazéna a mimo tréningov. Riešime tu s nimi objem tréningu, intenzitu zaťaženia, intenzitu odpočinku, ich ciele a vlastne ich celkovú štruktúru tréningu a v akom mezocykle alebo makrocykle sa vlastne nachádzajú. Na konci júla alebo na začiatku augusta budem dávať vedieť určite na profily, či už Instagram, YouTube alebo Facebook, kedy začneme plávať. Pravdepodobne to bude od polovičky septembra, podľa toho, ako sa mi bude dariť s kolenom. Určite budeme otvárať skupinové tréningy, tie budú v stredu a v nedeľu. Individuálne tréningy budú klasicky podľa voľných hodín v rezervačnom systéme. Rozhodol som sa, že túto svoju cestu operácia po rekonvalescenciu až po nejaký významný športový úspech natočím všetko bez pozlátok, všetko s pádmi, všetko s úprimnými reakciami. Šport je môj život. Od malička, už popri základnej škole, ma rodičia prihlásili na futbal, ktorý nedopadol, respektíve potom kvôli mojej výške a s tým, že už na základnej škole som meral 195 cm, čiže tak ako teraz, tak ma rodičia prihlásili na plávanie, lebo hovorí sa, že plávanie je zdravé na chrbticu a na celkový nejaký rozvoj tela, či už v mladom alebo v staršom veku. A dospelo to k tomu, že som sa tomu plávaniu nejako poddal a ostal som tomu verný až do vysokej školy. Čiže potom nasledovalo športové gymnázium v Trenčíne, kde som strávil 5 rokov, prípravu aj na olympiádu 2016. Bohužiaľ to sa nevydarilo skrz zranenie, ktoré tam vtedy bolo. A potom som ešte pokračoval rok na vysokej škole. Medzi to som skúšal, samozrejme bolo tam posilňovanie, boli tam rôzne triatlony, ktoré som vyskúšal. Najprv štafety,
kedy vlastne ja som iba plával. Vždy bol smiešné to, že ako plavec som tam iba plával. Potom mal som kamoša cyklistu horského, ktorý bol tiež veľmi dobrý ako junior na Slovensku. Ten bol vždy na bicykli tiež dobrý a potom sme mali bežca môjho tretieho kamoša z Mijavy, vlastne, ktorý som ešte kedysi plával a tiež bol to do okolností na vysokej škole. Takže takto sme robili asi 2-3 roky, sme išli 2 triatlóny ročne, bolo to veľmi super. A potom som skúsil aj pár vlastne sám triatlonov, ale je to oveľa ťažšie a chcel by som sa tomu vrátiť. Po škole vlastne som hľadal, čo budem robiť. Pol roka som bol nezamestnaný skrz to, že som si hľadal nejakú prácu a nejaké výzvy nedopadli moc dobre tuto v Bratislave, takže som zostal pracovať ako asistent manažera alebo zástupca manažera v Lidli. A do toho som si rozbiehal vlastne tréningy, ktoré už rok poznáte, vlastne už rok aj 2 mesiace fungujeme. Takže to je veľmi dobrý úspech a mám veľmi dobré ohlasy, ľudia sa ko mne vracajú a chcú ďalšie a ďalšie tréningy, pýtajú sa na ďalšie a ďalšie skupinové tréningy, takže za to som veľmi vďačný. Ale toto všetko ide na teraz bokom. Čaká ma minimálne 3-mesačná rekonvalescencia kolena, ktorú chcem celú natáčať, ale mám jeden cieľ, že do budúceho roka, do roka 2026, chcem opäť stihnúť jeden polovičný Ironman. Bude to výzva a celú túto cestu sa vám budem snažiť ukazovať v najúprimnejšej možnej miere, akej to ide. Čo na tomto kanáli môžeš očakávať? Tento videokanál bude iba o mne, ale nečakaj tu žiadnych iných ľudí, možno tak neskôr. Bude to o tom, ako sa od začiatku dostať do nejakého športového zaťaženia, či už po operácii, alebo či si iba začiatočník, ktorý začína so športom. Budem prechádzať vlastne základnými tréningovými tipmi. Budem vám ukazovať, ako vyzerá moja rehabilitácia, ako plánujem návrat do plnej tréningovej záťaže a samozrejme všetky typy o plávaní, o cyklistike a o behu, kde si musím pozvať asi aj nejakého bežeckého trénera, keďže ja až taký dobrý bežec alebo dobrú techniku bežeckú nemám. S tým výkonmi by som sa vedel s niekým porovnať, ale bohužiaľ s tou technikou aj keď som to študoval, tak absolútne sa s tým nejako nestotožňujem, že by som to mohol niekoho učiť. A možno niekedy na jeseň si dáme aj nejakú spoločnú výzvu v zmysle nejakých spoločných večerných behov alebo ranných behov. Čo vy na to? Ak chceš sledovať moju cestu späť, určite daj odber, zanechaj komentár, ak máš nejaké otázky, alebo máš taktiež podobnú skúsenosť, ktorú by si chcel so mnou zdieľať. Rád si prečítam, ako si to zvládol ty a nezabúdaj, že toto je len začiatok. Takže ďakujem za pozeranie, hoď like, odber, komentuj, ak máš podobný zážitok a vidíme sa ďalšiu nedeľu.